Po stroskotancoch nasledujú novinky a cesta do väzenia. O 20:05 sa ďalšia známa tvár ocitne na 48 hodín medzi bezdomovcami. O 20:50 sa dozviete najnovšie zaujímavosti z finálového zákulisia Superstar. A o 21:30 urobí Edward Norton cestou do väzenia niekoľko dôležitých rozhodnutí. Stroskotanec, Slovensko hľadá Superstar magazín a 25. hodina. Dnes večer na Jednotke. Anglické pobrežie obliehajú piráti. Všade pália kostoly. Z katolíckeho Francúzska mieria do protestantského Anglicka. Kráľ utiekol. Prikazuje mi rozpustiť armádu. Lady St. Columbová je presvedčená katolíčka. A preto sa jej cesty skrížia s pirátmi, ktorí chránia jej kráľa. Kde skrýva Francúz svoju loď? Tara Fitzgerald, Anthony Delon, Francúzova zátoka. V sobotu popoludní na Jednotke. Slovensko bude hľadať Superstar. Už v piatok na Jednotke. Superstar vám prináša T-Mobile, svetový partner hviezd. Sú príbehy, ktorým čas neuberá na sile. Na Veľkú noc Jednotka ponúka biblický príbeh Jozefa, ktorý vychoval syna Boha ako vlastného. Herodes je ešte stále kráľ. Hudobnú komédiu o láske, Afrike a čokoládových anieloch. Co? Ti kokso, zase ma chcú odzeniť. Skutočný príbeh o svetom Františkovi z Assisi. Zachráňaj jeho život. Krimi thriller plný intríg, ale aj lásky v prostredí ostrovnej prírody. Rúže, treba sa postarať o rúže. A príbeh s kriminálnou zápletkou a poetikou Stanislava Štepku. Kde je tu exit, madam? Exit? To tu nemáme. Strávte Veľkú noc na Jednotke. Tak toto tu ešte nebolo. Československá muzika pripravila pre všetkých milovníkov osláv a posedení s priateľmi mimoriadny titul. 8 CD-čiek alebo kaziet s názvom Na slovenskej zábave od A do Z. Na zdravie pripíjame. Nájdete na nich tie najkrásnejšie a najspievanejšie ľudovky a piesne v podaní najznámejších slovenských zábavových kapiel, ako sú napríklad Progres, Rytmus alebo Amadeo. A ešte niečo navyše. Objednajte si titul do 30 minút po našom vysielaní a čaká vás naozaj skvelý darček. Tentoraz 2 CDčka alebo kazety. Výber najväčších hitov skupiny Senzus a jubilejné album Senzus 30 promile. Volajte československú muziku 034 66 01234 a zábava môže začať. Myslíš si, že byť štíhlym sa musí viazať s namáhavými telesnými cvikmi, hltaním tabletiek a hladovaním? Vôbec nie. Toto je revolučný systém náplastí na chudnutie Vitaslim. Prelomové objavenie, ktoré zaručí stratu váhy až 2 kg týždenne. Len si predstav, vďaka náplastiam Vitaslim môžeš schudnúť dokonca 9 kg. Nemusíš držať žiadnu diétu. Aby si bola štíhla, musíš si len nalepiť náplasť Vitaslim. Náplasť Vitaslim je 100% prirodzeným a bezpečným spôsobom